Tebe jebe. Ti hovorím, ak nám odjebeš asi štvorkolku, tak ťa mám piči. Ja za to zasekol, ty kokot. Ti hovorím, jak... Ani vystúpiť nemôžem. Dobre, no. On je priebaný, chat, on je jeblý. Ti jebe. Ja hrám s jakým kokotom to hýzi do piče? Taká pičovina, nemôžem vystúpiť. No ja ťa mám pič, ja ťa tu nechám. Ako chat? Búkni ma trocha, ty degeš. Sladoskovia. Kde si tu ostaneš, tršaň. Niekto jebe. Poď čo si... To mi pomôcť do piču, je to... A jak asi? Ty nejde vystúpiť. Granát po tebe hodím. Ani mne! Do piče! Nie! Načo si to nazval, ty kokot? Ja neviem! Do piči! Do piči! Čiže toto ide do highlightu, ty kokot. Do piče! Čet nám nejde vystúpiť do piče. A ty čo si robil, ty kokot retardovaný? Nie, ale to je retardovaný na piču. Jebnem tu granát? Jebnem tu granát? Hej. Dávaj. Ty kokot! Chápeš? A my sme boli 18, ty kokot. My sme to mohli vyhrať do piče s tebu.